Mestu Prešov hrozí ekologická havária. Dlhodobým prehliadaním a neriešením problému s únikom soľanky z vrtov v dobývacom priestore Solivary zo strany štátu sa stav neustále zhoršuje. Primátorka mesta Prešov Andrea Turčanová zvolala pracovné stretnutie na mieste, aby opäť upozornila na potrebu akútneho riešenia situácie. Je zatiaľ potenciálna hrozba, ale nečakajeme. V Prešove už jedna bytovka vybuchla, nechceme, aby sa zase prepadlo územie a došlo k ďalším škodám na životoch. Preto by som chcela aj touto formou prostredníctvom médií vyzvať vládu Slovenskej republiky, špeciálne ministerstvo životného prostredia a ministerstvo hospodárstva, aby naozaj začali brať túto situáciu vážne a prijali také opatrenia, ktoré budú predchádzať vzniku ďalších škôd. Ja som už aj v minulosti apelovala, bola som dvakrát u ministra životného prostredia, bola som za pánom premiérom Ficom a bola som dvakrát aj u pána prezidenta Kisku v tom čase, kde som celý elaborát, tak ako ho ukazoval pán poslanec Krajňák, odovzdala so všetkými štúdiami, so všetkými zisteniami, ktoré sme mali a žiadala som okamžité riešenie. Prísľub bol, realita žiadna, potom pán predseda vlády Fico mi odkázal, že sa máme uchádzať v rámci eurofondov zo životného prostredia, čo by sme aj veľmi radi, len mesto Prešov nie je oprávnený uchádzač, pretože nerastné bohatstvo patrí štátu, vrty patria súkromnej spoločnosti, ktorá sa nedá dohľadať a pozemky sú vo vlastníctve súkromných osôb. To znamená, ja ako štatutár mesta môžem upozorňovať na hrozbu, že je ohrozené život, zdravie a majetky občanov, ale nemám reálne páky to riešiť. Toto musí riešiť štát. Ak spoločnosť Ecofarma kvázi neexistuje, ale je stále zapísaná v obchodnom registri, pýtam sa, ako je to možné. Dáva účtovné závierky. Koná za ňu viemene niekto, však tí ľudia musia byť stotožnení. A štát potom v prostredníctvom rudných vaní, ako bolo povedané, má páky na to, aby tie vrty zasanoval a prijal ďalšie dlhodobejšie možno riešenie. Ja chápem, že dneska v dnešnej situácii dať 30, 40, 50 miliónov na vybudovanie nového závodu, ak ten závod už tu stojí, asi nie je veľmi efektívne nakladanie finančných prostriedkov, ale o ďalšom postupe naozaj musí rozhodnúť štát. V dobývacom priestore dochádza k nepriaznivým ekologickým vplyvom na životné prostredie, a to výtokmi soľanky z jednotlivých vrtov na povrch. Dobývací priestor sa navyše nachádza pri obytnej zóne, preto je nevyhnutné túto situáciu naliehavo a urgentne riešiť. Jedna vec je zabezpečiť vrty, to je hlavná priorita, a druhý krok je to environmentálna záťaž, nájsť peniaze na to, aby sa vyluhované podzemie jednoducho zaplnilo novým materiálom. A toto musí urobiť štát, a to je aj výzva pre všetkých, aby naozaj venovali pozornosť. My vieme, že stráske je tiež dôležité, ale tu hrozí reálne prepad pôdy. Od roku 2010 sa v dobývacom priestore na Solivare nevykonáva žiadna banská činnosť.